Jednoduchý ručný detektor funkcie obličiek alebo nový prístup k získavaniu silice z Rumančeka Kamilkového. Aj vďaka týmto objavom môžu byť Slováci onedlho známi po celom svete. Stoja za nimi názdroční študenti. Už onedlho svoj výskum predstavia na vedeckej súťaži mladých v USA. Chronické ochranie obličiek práve spôsobuje, že sa znižuje obličková funkcia, schopnosť obličiek filtrovať krv, čo je v podstate úloha. A keď nám nefiltrujú dobré obličky, tak sú z toho veľké problémy. Takéto slová by ste asi čakali od všeobecného lekára. Martin Holický zo školy pre mimoriadne nadané deti v Bratislave už ale má za sebou prácu na Slovenskej akadémii vied a už dlhší čas vyvíja ručný detektor množstva kreatinínu v krvi. Ten sa zvyšuje, keď obličky nepracujú. Zariadenie je zatiaľ len prototyp, no už stihlo upútať pozornosť. Komerčné uplatnenie je určite zaujímavá vízia. A pracujem v startup firme, ktoré majú o to záujem a dúfam, že sa to v priebehu niekoľkých rokov reálne dostane k ľuďom. Martina spolu s ďalšími troma mladými vedcami z Trenčína, Košíc a Žiliny vybrala komisia zložená aj z akademikov, aby Slovensko zastupovali na najprestížnejšej súťaži mladých vedcov sveta Intel ISAF v americkom Los Angeles. Táto súťaž je vlastne najprestížnejšia na svete. Zúčastňuje sa tam množstvo krajín, zhruba z 1700 študentov a je to vlastne najväčšie podujatie pre študentov, ktorí robia nejakú vedecko-výskumnú činnosť. Pri rozhovore s Michailou Brchnelovou, študentkou 4. ročníka Bratislavského gymnázia Jura Hronca, sa neubránite pocitu, že na strednej ste zabíjali čas. V 18. svojim výskumom zanikajúcich hviezd dokázala, ako mikročastice putujúce k Zemi získavajú svoju energiu. Objav ocenili aj minulý rok na ISAFe, ktorý vo svojej kategórii vyhrala. Napríklad na Technickú univerzitu v Delfte v Holandsku mi stačilo napísať len, že som teda vyhrala ISAF a okrem toho robila nejaké ďalšie veci a zobrali ma bez toho, aby mi dali nejaké podmienky na maturitu. Lenže zmaturuj a môžeš prísť. Ani Michaela, ani Martin, ani ďalší z tých, ktorí tento rok pôjdu vďaka svojim objavom na ISAF, ale na Slovensku zostať neplánujú. Všetci po maturite zrejme odídu študovať na zahraničné univerzity. Veria, že tam budú mať lepšie podmienky na vedeckú prácu. Matúš Jaco, RTVS.